Vítajte pri prezentácii produktu spoločnosti Tripano. Virtuálne prehliadky sa stávajú dôležitou súčasťou prezentácie služieb ponúkaných cez internet. Prehliadky modernizujú stránky, dodávajú im dynamiku a zvyšujú dôveryhodnosť u zákazníka. V tejto prezentácii vám predstavíme ovládanie virtuálnej prehliadky. Prejdime k ukážke ovládania. Táto časť slúži na základné posúvanie v 4 osiach. Doľava, doprava, dolu, hore, alebo jednoduchým kliknutím na obrázok sa posúvate v smere kurzora. Jednou z hlavných funkcií je tiež možnosť priblíženia a oddialenia snímky. Funkcia automatickej rotácie slúži na automatický pohyb po obrázku. Funkcia celej obrazovky vám umožní zväčšiť panorámu pre detailnejší náhľad. V tejto ponuke si môžete vybrať ďalšiu panorámu zosnímanú z iného miesta. Tieto, ale aj mnohé ďalšie funkcie pre vašu konkrétnu prehliadku s vami radi preberieme osobne. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na spoluprácu.